Áno. Dodáme, všetko dodáme. Aj zemiaky dodáme, áno. Aj kukuricu dodáme. To nedodáme, to nemáme. Aha. To máme, ale nedodáme. No dobre. Tvoje starosti by som chcel mať. Mariško, nevíš, či brány? V kravíne? A čo tam robíš, ak má sedeť v opere? Pošli mi ho, prosím ťa. Zdravím ťa, predsedo. Vítaj, Albín, posad sa. Čo máš? Albín, čo si zase robil v kravíne? Ale stále ma to tam tahá. Išiel som okolo, tak som nazrel. A čo máš to nazerať, Albín? Čo máš čo nazerať, spamataj sa. Preradil sem ta ze živočíšnej? No preradil. A kam sem ta preradil? Do opery. No tak vidíš. A odkedy sem ta preradil, tak to tam hapruje. V živočíšnej? V opere. V živočíšnej to hapruje už dávno, ale vie jak na to. A čo hapruje, čo hapruje? Však všetko som zorganizoval tak, presne tak, jak si to chcel. Alois, všetci majú domy, teda solisti. No, zbor a balet bývajú za tá stodole, no však ale aj to len dočasné. Však im postavíme bytovky, ale všetko chce svoj čas. Kto sa sťažoval? Čo? Vojáčeková. O bytovky nejde, Albín. A o čo teda? O umelecké záležitosti. Bytovky sú bytovky, opera je opera. Podívaj, ja ti to poviem prímo. Víš, čo ty nemáš? Koncepciu. Ty nemáš žádnou koncepciu, Albín. Jako? Ja, že nemám koncepciu? A ten papír, čo som ti včera dal šenku večer, to bolo čo? Jaký papír? Taký bílý papír som ti dal. Schoval si ho do vačku. Toto? No, toto. No, však toto je môj dramaturgický plán na celú príští sezónu. Podívaj sa. Ajda, Bohéma, komedianty a nakoniec hasický bár. Ten už mám vypredaný. No však práve. Proti tomu sú najväčšie výhrady. Čo, proti hasickému? Ale to je v poriadku. Proti Bohéme. Vojáčeková, čo? A čo sa jej nelúbi? Puccini. Puccini? Puccini, a čo? Není jej dosť dobrý? Že vraj to není vhodné meno. Pre vidiek. A sme doma. Nelúbi sa jej Puccini. Minule jej zase vadilo, že Butterfly je madam. Puccini sa jej nelúbi. A čo ho mám premenovať, alebo čo? Však aj ja sa volám Štibrány a všetci si zvykli. Ja toto s tou babou už dále nevydržím. Ale nerozčuluj sa, Albín. Vojáčeková má na starosti pridruženú výrobu a opera patrí do pridruženej. Daj ju predať do rastlinej. Operu? A Vojáčekovú. Tak takto sa nepohneme z místa. Však, kto má operu, povedz. Nikto, naširoko, daleko nikto. Ani v Oščadnici. A my sme si ju prebojovali. A teraz nám má nejaká sprepadená baba diktovať dramaturgický plán? Podívaj, Albín, v jednom má Vojáčeková pravdu. Nemáš tam súčasnosť. Tak kde ti ju zeberem? Však teraz už opery nikto nekomponuje. Nikto, rozumíš? Nikto. Však som volal aj do Bratislavy. Nikto mi to nedvíhal. Však keď je taká múdrá tá Vojáčeková, nech si skomponuje oporu sama. Alebo sklohni ti niečo. Však klavír som ti dodal. Akorát ja mám čas teraz komponovať opery. A kto bude robiť ve Vinohrade? No ne, ja tých komponovať nebudem. To si píš. To bolo reči. Budeme mať operu. A teraz je to všetko na mňa. Ja by som s tým najradšej Alojsko praščil. Nerozčuluj sa, Albín. Ako sa to vyrieši? Ako idú skúšky na traviatu? Mám starosti s Prndolínim. Počul som. Vojáčeková, čo ty nabulíkala? Ale nič mi nenabulíkala. Povedala len, že keď sme si už pozvali tenoristu a že z Talianska, tak mu máme vytvoriť primerané umelecké podmienky. No nehnevaj sa, tak to je pravda. No tak to ma podrž. To ma podrž. A čo sa mu nelúbi? Však býva na fare, presne tak, jak to mal uvedené v zmluve. Stravu má 8-krát denne. A to teda si počíta 8-krát denne. A požere toho neurekom. Teda prepáč za výraz. Není spokojný s gážou. No, takých je nás vác. No tak nežartu, Albína, no. Koľko mu dávaš? A 20 kg za predstavený, 5 kg za skúšku. No, tak keď mu nestačia zemáky, tak mu pridá ešte nejakú zeleninu. Zelovoce? Toto ho ukludní a potom uvidíme. Máš ešte niečo, predsedo? Musím do večera z východy len premalovať kulisné. Počúvaj, Albín. Je tu na teba sťažnosť. Môžem 3-krát hádať? Vojáčeková. Matuščinová z baletu.
Ale podpísal to celý súbor. Ide o tí tepláky. Jaké tepláky? Ale minule museli v Trubadúrovi všetci spívať v teplákoch. Ja som mal prepálený kotel, tak som nevedel vykúriť javište, tak si museli dať tepláky. To bolo ich zájme, aby nedostali nádchu. O teplákoch tu nič není. Počúvaj. A vyjadrujeme týmto svoju nespokojnosť pracovníkom pridruženej výroby súdruhom Ščibránim, To sedí. ktorý je poverený vedením operného súboru v našej obci. Sedí. Súdruh Ščibrány nie lenže sústavne odmieta všetky naše pripomienky, ale v poslednom čase sa negatívne stavia k celému zmyslu a poslániu operného umenia, čo sa prejavuje tak, že pri posledných 7 predstaveniach opery Carmen, ktorú sme naštudovali v skrátenom termíne ako svoj kolektívny závazok k MDŽ, znemožnil pracovníkovi techniky súdruhovi Pagáčikovi vykonávať svoju funkciu, takže všetkých 7 predstavení tejto svetoznámej opery sme odohrali pri zatiahnutej opone. Ostávame s pozdravom všetci do žatvy. Ako si to mohol urobiť? Čak nehnevaj sa, ale z tvojej strany je to kultúrne ignorantstvo. Však ako k tomu prídu tí ľudia, čo si pokúpia lístky a ze svetoznámej opery Carmen potom nevidia nič, tak čo povedia? Nič nepovedia. Alojz, keď to už prasklo, tam nikto nebol, rozumieš? Keď to už prasklo, ja ti to všetko vysvetlím. Predsedo, my nemáme návštevnosť. A ako je to? Ja neviem, ja som všetko zorganizoval tak, ako si to povedal predsedo. 2 razy denne do mikrofónu a ohlásil som to. V nedelu a sobotu 4 razy. Všetko som ohlásil. Za každou osobu som byl zvlášť, za každým divákem. Povedal som mu, príďte, neobanujete. 3 hodiny sa tam spíva, nič iného sa tam nerobí. Ja povím, že návštevnosť poklesla pod minimum, keď sa môžem tak vyjádriť pred tebou, predsedom. A mali sme pekné výsledky. Podívaj sa, bilancia. 6 divákov, 7 divákov. 26. mája 9 divákov, čo je teda náš absolútny osobný rekord. Až čulnišť. Ja neviem, teda dúfam, že sa nečuduješ, že som tému Pagáčikovi vydal pokyn, aby tento týždeň oponu neroztahoval. Jej, Danenky. A čo včú? Ja navrhujem, predsedo, na čas zrušiť operu. Aha, zrušiť. A čo s ľuďma? No zbora balet do živočíšnej, solisty do administratívy a prndoliny tak ide tam, odkiaľ prišiel do materinej onej. Jačeková. No, tú posádku sa nebojím. Neboj sa. Pre mnou ešte zostala filharmónia a filmové ateliéry, to za 100 dolu. No, tak ja sa lúčim. Alojz, nedešaj hlavu. Nejako bude. Už idem! Zlaté moje.